Nemecké polopásové vozidlo Hako sa snaží prieskúmať, či sú tu není nepriatelia. Nemecké polopásové vozidlo pozorovalo, že sú tu není žiadni nepriatelia. Nemecké jednotky ešte raz preskúmali za odkaz predkov, čo v hrudi máme skrytý, za našu reč a dávne naše rody. Československé jednotky. Nemecké jednotky začínajú útočiť. Je skoro ráno, ešte vám píšem listy, že keď sa vrátim, tým som si už istý. Objímem ženu, náručí zovriem deti, kým ešte slnko na vojaka svieti. Ide sa schovať. Nech ešte trvá tá krátka chvíľa ticha, kým na vás myslím, kým zhlboka tu dýcham. Československej húžnice zasiahli tank Panzer 3. Prichádza nový tank Panzer. Nebo a všetky chvíle, čo strávil som tam s tebou. Za Dunaj modrý, za hrveta štíty, za odkaz predkov, čo v hrudi máme skrytý, za našu reč a dávne naše rody. My bránime každý kúsok pôdy. Za Dunaj modrý, za hrveta štíty, za odkaz predkov, čo v hrudi máme skrytý, za našu reč a nemecký stíhač tankov Hetzer na československom podvozku. Stíhač tankov Hetzer zasiahol Československo. Celé detstvo opäť pristupuje obrnený vlak pri okne stojí taká Obrnený krehká, vlak tak Štefánik sama. tentokrát pristúpil z vojakmi. Pre mojich blízkych ja chytil som sa Obrnený vlak zbrane. Štefánik spúšťa Pre mojich palbu na nemecké blízkych jednotky. vstávam v chladnom ráne. Obrnený vlak Štefánik opäť Ten prvý odchádza krok, na smer z ten vole. najviac sily stojí. Panzer 3 Obzrieš sa, postupuje bežia ďalej. aj tvoji bratia v boji. Za divé rieky, za naše šíre polia, opúšťaš telo, aj rany menej bolia. Tank Panzer 3 bol zničený tankom LTZ 38. Nemecký bombardér zasiahol T-34 opäť nový tank Panzer. Obrnený vlak Štefánik Obrnený vlak Štefánik zasiahol stíhač tankov Hetzer. Pristupuje na pomoc sovietská armáda. Čo dnes sa smejú v triede, Opäť ešte raz pomáha za rána sovietská miery, armáda. sladké ako v mede. Štefánik vyložil Za všetky sovietskej lásky, armády na pomoc. bolesti a Začínal sa strasti, pravý boj. za všetko Vlak krásne, nejde smerom na Zvolen, ale zostáva na svojich miestach. Aby toho nebolo malo sme iba pristupuje ľudia, sovietský bombardér. každý z nás sa bojí. Sovietský bombardér nezasiahol nemecký No čas. z toho strachu sa vyzliekame v boji. Nechcem nič viac, len malý kúsok neba. Na stole Preto chlieb, pristupuje láska moja teba. Štefánik, aby naložil zranenie. Vojak odbrojuje druhého vojáka, ktorý je padl. Ešte zajistí zbraň a obsajú rukou. Vojak ide smerom za zbraň. Vlak ide transportovať zraneného do najbližšieho transportovaný po ošetrení a teraz je obrnený vlak Štefánik. Levovacie vojsko do A64 postupov, aby zlikvidovala pásy tanku. Sledovacie vojsko do A64 zasiahol za pás odkaz tank predkov, Panzer čo v hrudi 3, máme čiže zostal skrytý, nefunkčný. za našu reč Pristupuje a tank dávne LTZ. naše rody. My bránime každý kúsok pôdy.
stredného tanku guľomet T-34/85 zasiahlo stíhač tankov Hetzer, ktorý je na podvozku československej výroby. Máme tu ďalší T-34/85, tentokrát zasiahol tank Panzer III. Pristúpil ďalší vojak k boji. Obrnený vlak Štefánik postupuje na smer Zvolen, aby nezavadzal pri streľbe. Obrnený vlak Štefánik zasiahol stíhač tankov Hetzer a ostal bez pásu. Pristupuje československý bombardér. Československý bombardér zničil nemeckú časť. Pristupuje sovietský bombardér. Sovietský bombardér zničil tank Panzer III. Pristupujú vzdušné síly nemeckej armády. Nemecký bombardér nezasiahol súreč. Stíhaču tankov Hetzer na československou podvozku. Nemecké jednotky si ochránili pás a postupujú ďalej. Stíhač tankov Hetzer zničil československý tank T-34/85. Ale to nevadí, lebo pristupuje ďalší tank T-34/85 na obrnenom vlaku Štefánik. Obrnený vlak Štefánik zlikvidoval stíhač tankov Hetzer. Československá húfnica zničila Panzer. Pristupuje obrnený transportér Stredný československý tank T-34/85 zničil obrnený transportér Haka. Povstalecká armáda vyhrala nemeckú vlaku. Ako prvý tank tu máme Hetzer, bol v podstate výroby československej armády. Ako ďalší tu máme obrnený transportér Hako. Ako ďalší tu máme Panzer III, ktorí boli počas celej druhej svetovej vojne vo výzbroji. Ako ďalšie tu máme nemeckú húfnicu, teda húfnicu vzor 14, lebo počas druhej svetovej vojny naša československá húfnica vzor 14 padla do zlých rúk, teda do nemeckej armády. Začíname československou armádou. Ako prvé tu máme húfnicu vzor 14. Tón tejto ešte nám nezabavili. Húfnicu vzor 14. Ako ďalší tu máme T-34/85. Sovietská výroba, ale my sa produkovali skoro sovietskou armádou a ešte sme sa produkovali svojou. Ako ďalšie máme LT-38, je to ľahší tank československej výroby, je od značky Volt, vyrábal sa teda v Plzni zo škodovských závodov. Začíname sovietskou armádou, máme tu stíhač tankov samohybné dielo S-100, ako ďalšie tu máme opäť T-34/85, ktorý prišiel na našu krásnu obrnenú vlaku Štefánik. Ako celá sovietská armáda a Československo. Ako ďalšie tu máme sledovacie vozidlo BA-64. Rusi vlastne ho používali počas celej druhej svetovej vojny, keď bojovali proti sebe. Pri prvom bojakovi máme pušku 24, pri druhom bojakovi máme československý samopal 58, pri poslednom bojakovi máme pušku 26. Ukončenie tejto technickej ukážky pristupuje obrnený vlak Štefánik.
vtedy sa volal Avia 14. A aj keď nemecká armáda a stíhavci bombardér Messerschmitt prehrali.